Príjemný podvečer, milí diváci, vítajte pri športovom spravodajstve. Posledný septembrový víkend sa členovia judoklubu predstavili v 3. lige vo Vranove nad Topľou. V tomto kole štartovalo spolu 121 súťažiacich z východného Slovenska. Najlepšie sa darilo Tomášovi Petergáčovi, ktorý získal prvé miesto. Výborne si viedla aj Anka Mikolajová s Erikom Vizím, ktorí obsadili druhé miesto. A tretie miesto získali Laura Šimko a Dávid Boršody. Prvý oktobrový víkend judisti vycestovali na 16. medzinárodný turnaj Grand Prix v Považskej Bystrici. Na turnaji štartovalo 550 účastníkov z 9 krajín. Naše mesto a klub reprezentovalo 5 športovcov. V kategórii mini získala tretie miesto do 27 kg Anka Mikolajová a do 30 kg Laura Šimko. V kategórii dorastencov do 50 kg získal tretie miesto Christopher Lováš. Martin Antal a Erik Vizí v kategórii mladších žiakov do 42 kg vo veľkej konkurencii vypadli v treťom kole. Všetkým športovcom blahoželáme k výborným výsledkom. Taekwondo klub Rožňava vycestoval so svojou 5-člennou výpravou do Hradca Králové v Českej republike, kde sa konal Sokol Cup prvý oktobrový víkend. Pod trenerským vedením Mikuláša Andiala sa darilo našim zápasníkom. David Tung Duang Nguyen Bat vybojoval zlato v kategórii kadetov do 61 kg. Tatiana Bubáncová vo finále stratila jeden bod a získala striebro v kategórii deti do 50 kg. Viktória Tamárová si tiež odnáša striebro v kategórii deti do 30 kg. Športovcom blahoželáme a prajeme veľa úspechov na ďalších podujatiach. 5. Košicko-Gemerská liga pokračovala 10. kolom 5. októbra. Rožňavčania sa predstavili na domácom trávniku a privítali súpera z Čečejoviec. Úvodné skóre zápasu otvoril súper v 11. minúte. Na tento gól odpovedal Figur, ktorý využil svoje dve šance v 23. minúte a 27. minúte. A domáce mužstvo poslal do vedenia. Po prvom polčase domáci viedli 2-1. Druhý polčas mali domáci pod svojou taktovkou a gólovú šancu využil Korfanta v 54. minúte. A po 10 minútach sa ku šanci dostal Ikri, ktorý zvýšil na 4-1. Tento stav uzavrel konečný výsledok zápasu a Rožňava je po 10. kole na 10. priečke s 10 bodmi. To by bolo z dnešného športového spravodajstva všetko. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte príjemný večer. Dovidenia.